Rozhyb si kosti. Dá duši. Áno, teraz máš také jogové cvičenie a dýchacie. No vidíš, jak ti to pekne ide. To mám z filmu. Áno, to si sa naučila. Toto sú z tých japonských filmoch. Z toho si sa tak naučila. Nie, to bol film. Ktorý film? Ktorý film? To bol krásny, máš ten sveter, čo si uhačkovala. Počkaj, hrála tam Anne Hathaway a bol to film Diabol nosí Prádu. Diabel nosí Prádu. Áno, A Meryl ona tam Streep. s tým De Nirom na konci už tam v tom parku takto tancovali. Ale A De Niro cvičili. nehral. Hral. Diabol nosí Pradu. Meryl Streep tam hrala. Áno, a De Niro hral jej, aj to nebolo ono. Nepomýlila si Ne, sa. to bolo druhé. Dobre, toto si zrežeš, lebo už to je vyše minúty. Dobre,